No a neusmejte sa. Boha, na čo sme išli dopredu? Chytáme najviac tej moci. Ty koko. Hoši moji, to je zima. Bože! No boha! Kurva, to bolo riadná mesko. Nohy zachladí okry. Hahahaha.
Ty si celý suchý ešte, čo? A kde ich má vystriedať? Zimno je. Aj. Marian, otáča sa to. Kde to ešte aj sušilo. Čo? Áno. Čo? Kráhy tam pojedú. A ty si kde nepíš, čo zapalíme. Vody chýba, chýba, ne? Také by to vyšlo.
Jako zdychasz, co chodzisz? Kurwa, od razu te posyłki, czy co? Ja wiem, kurwa, puchariki zdwijam, a jeszcze nie dycham. A tych sami jebym na tym odbijanie, jak to. Priroda tu je fajná. Ale my pici. Napadli sme. Dobre, nie? Také iné. Inom štýle prechádzka po prírode. Keď nejde reštorídlo, hej? Niečo také hustejšie tu bude, alebo... Kde mám a charakter panízo. Hej? A kde sa chodí spávať niečo divokejšie? Na hranice.
to je, už mi ani zima není. Paráda. Funguje to? Môžeme. Kedy mu... Keď budeme v polke, povedzte nám, vymeníme tú kameru. Keď budeme v polovičke, povedzte, vymeníme tú kameru. OK. Oh, yeah.